večer. Vítam vás pri relácii Do kríža. Našou dnešnou témou bude život. Život psa a život nenarodeného dieťaťa. Pes má v našich zákonoch väčšiu ochranu ako dieťa, ktoré má 12 týždňov. Je to škandál? Na túto tému sa budeme rozprávať s našimi hostiami. Za liberálne krídlo prijal pozvanie podpredseda Progresívneho Slovenska, aktuálne poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Martin Poliačik. A za konzervatívnu časť ľudí pán Vladimír Palko, autor knihy Levy prichádzajú, bývalý minister vnútra a vysokoškolský pedagóg. Na úvod jeden krátky citát, ktorý stojí aj za názvom dnešnej debaty. Je to od ústavného právnika Radoslava Procházku, ktorý napísal jeden z najzaujímavejších textov k téme za posledných 30 rokov u nás. Život nenarodeného človeka mladšieho ako 12 týždňov je za istých celkom bežných okolností chránený menej, ako je život psa chránený pred rozhodnutím jeho majiteľa. Pán Poliačik, neruší vás to? No, ruší ma tá interpretácia, musím povedať. Ruší ma veľa vecí. A ruší ma, že tu štyria bieli muži sa ideme rozprávať o pôrodniciach a právach slovenských a iných žien. A ruší ma to, že sa účelovo aj v tom radovom texte, ktorého ja si inak veľmi vážim, a hovorí už o 12-týždňovom dieťati, pričom je to plod. A keď máme teda porovnávať, mali by sme porovnávať plne rozvinuté, dajme tomu, nervové sústavy a nie nervovú sústavu plodu s plne rozvinutou nervovou sústavou ktoréhokoľvek stavovca, o ktorom tam Rado píše. Vyrušuje ma, že popri všetkých témach, ktoré už len dnes pri čítaní správ medzi pánom Kočnerom a pánom Bugárom a pánom Dankom a kadekým, stále ako keby tá potreba kultúrnej vojny je tak dôležitá, že si zaslúži svoj vlastný televízny formát. Takže ak sa ma pýtate, či som vyrušený, tak existuje veľmi veľa vecí, na základe ktorých vyrušený som. A nemyslím si, že diskusia na túto tému je nelegitímna. Legitímnou celkom určite je. A myslím si, že stav, ktorý na Slovensku máme, je dobrý a nemal by sa meniť. A ak teda máme potrebu sedieť na kríži, bez toho, aby sme na ňom potom ostali, tak... Štyroch bielých mužov si nechajte. Aj keby sme sa rozprávali o rasizme, tak to zvládneme ako štyroch. Áno, ale prečo o tom hovoríme? Napríklad tieto aktuálne témy, ktoré spomínate, tak sú vyhradené na ten čas, čo ja viem, 4 roky, 5 rokov, 7 rokov, ale my hovoríme o archetypálnej téme, o téme života. A to, ale to ak je začínam, téma, ktorá rezonuje celé stáročie. Úplne súhlasím. Ale ak máme hovoriť o archetypálnej téme života, tak nesmieme začať jej vulgarizáciou, ako to urobil pán Daniška. Áno. Ja som citoval Procházku, čiže... No, však to... Ale Procházka nič nevulgarizoval. Pán Palko, nie je to škandál? Najprv sa ospravedlňujem za farbu svojej pleti. Ja som o nej naozaj nerozhodoval. No, čiže umelý potrat považujem za jeden z najťažších konkrétnych problémov globálne celého ľudstva za posledných 100 rokov. Pretože jedná sa o nič iné ako zabíjanie ľudských bytostí, živých ľudských bytostí, ktoré sú maličké, nás už budú rásť, samozrejme, alebo rástli by, ale akokoľvek sú to ľudské bytosti. No a myslím si, že civilizáciu robí civilizáciou najmä to, že také niečo nepripúšťa. A preto si myslím, že nech okolo toho budeme chodiť akokoľvek, tak tento problém neodíde. Neodíde. Môže byť v médiách jeho škaredá tvár zakrývaná, môžu byť zamlčované všelijaké fakty okolo toho, môže sa viesť komplikovaná intelektuálna propaganda, ale ten problém neodíde. Proste vo Washingtone sa vie zísť za riešenie, za ochranu života 500 000 ľudí v jednej chvíli.
Keď sa to robí v Paríži, tak sa tam proste zíde 40 000 ľudí. Keď sa to robí na Slovensku, tak vieme, že 80 000 ľudí príde. A toto platí proste všade na celom svete. Ľudia tento problém pociťujú. A viete, čo sa bude stať, čo sa bude nakoniec diať, ako to skončí, keď proste ľudia stále poukazujú na jeden veľký problém. Nakoniec sa ten problém bude musieť vyriešiť. Vrátim sa k tej pôvodnej otázke. Áno, je to škandál. Je to naprostý škandál, že sme schopní rozcítiť sa nad utrpením zvieraťa, čo je správne. Ale je hierarchicky úplne pomýlené, ak stále zakrývame to, že tunak podstatne viacej ľudských bytostí živých je ničených, je proste zabitých. To znamená, viacej s týmto škandálom bude treba niečo robiť. Prečo hovoríte, že podstatne viacej? Tomu nerozumiem. Ako zvierat? Je tu podstatne viacej potratov ako zabitých zvierat. To nemôžete mysleť vážne. Myslím týraných zvierat. Týraných zvierat. Bavili sme sa o trestnosti. Hovoril o zabití. Od myší, cez dobytok, cez všetko. Ale veď o tom som nehovoril. Ja nevravím, že to je poctivá. Ale to vám musí byť jasné, pán poslanec, že o tomto som nehovoril. Vráťme sa naspäť k tej téme. Mne tam stále rezonuje, aj keď by som mohol byť tým predstaviteľom konzervatívneho krídla, že pes versus človek, máme hľadať akúsi spoločnú reč, ale keď sa to takto vymedzí, vlastne sa radikalizujeme a v tomto vyjadrení napríklad je už pohrdanie niekým. Pohrdanie liberálnymi národmi. Ja to tak chápem úplne. Je to arogantné vyjadrenie. Ani náhodou. Však ten text je o tom. Ten text je dostupný aj online. To je korektné porovnanie dvoch situácií, ktoré obidve majú dopad na nejaké súkromie. Ja to posuniem, aby sme riešili nejaké vecné problémy. Posuniem to teraz v septembri bude na Slovensku tretí pochod, celonárodný pochod za život, čo je vlastne, toto je téma toho pochodu. Tie pochody patria, tie minulé dva patrili medzi najmasovejšie demonstrácie od novembra 89 spolu s tým novembrom a spolu s protestami za slušné Slovensko a asi niektorými protestami proti mečiarizmu. Tak manifestácia. Môžu byť podľa vás potraty tu na Slovensku, v tejto realite, ktorej žijeme, v prístave verejnej mienky zakázané, obmedzené? Dúfam, že nie. Nechcem si to ani len predstaviť. Bol by to tak škodlivé pre túto spoločnosť, že si to nechcem ani len predstaviť. Je možné obmedziť potraty pri polarizovanej verejnej mienke, keď je to pol na pol? Je to možné a je to potrebné a verím, že sa tak aj stane. Musí sa to stať. A to, že to je možné, na to stačí príklad z vedľajšieho Poľska, ktoré je, myslím si, jedinou krajinou, ktorej sa podarilo zvrátiť ten trend, ktorý nastolila komunistická moc v podstate v celej východnej Európe, samozrejme najprv teda v sovietskom Rusku, potom v celej východnej Európe. V Rusku sa to stalo už takmer pred 100 rokmi, teraz to bude storočnica. A vo východnej Európe potom v 50., 60. a tuším, najneskôršie to bolo vo východnom Nemecku v 70. rokoch, kde sa teraz zaviedol umelý potrat. V Poľsku je jediná krajina, kde sa to podarilo zvrátiť a teraz ten stav je tam taký, že teda nie je tam úplne postavenie potratu mimo zákon, sú tam tie niektoré dve výnimky, čo sa týka ohrozenia života matky a prípadov znásilnenia, ale toto už je to už bolo veľmi, veľmi dobré a v podstate postavenie mimo zákon väčšiny dovtedy zakonajúcich potratov. Čiže možné to je a verím, že tak sa to stane aj u nás. A nemyslím si, že v tom Poľsku, príklad Poľska ukazuje inú vec, že tam nedošlo k nejakej žiadnej ako sociálnej katastrofe. Ale pretože obyčajne nás tak strašia, že dobre, vy to zakážete a bude tu strašne veľa ako tých ilegálnych potratov, ale tam by som vám prepáčil, že ilegálnych potratov, ale že nastane sociálna katastrofa. To je sociálna katastrofa, pán kolega. Žiadna sociálna katastrofa nenastala. Štatistický údaj, pretože v roku 97, je to približne čísla, sú tu bolo umelých prerušení tehotenstva na Slovensku 20 000. Dnes zákon sa nemenil, je ich v roku 2018 možno 7 000 alebo 6,5. A to poukazuje možno aj na to, že ten zákon je dobrý, nie? Že možno iné v charakter. No, zároveň, ale keď sa vrátime k tomu, čo sa deje v Poľsku, tak čo sa zvýšilo, je tzv. Potratová turistika, čo znamená, že Poľky, ktoré chcú nejakým spôsobom sa dopracovať k tomu, že ten potrat chcú mať, musia vycestovať buď za niekým, kto ho robí ilegálne, alebo musia vycestovať mimo krajinu. To je jedna vec. A druhá vec je, že v podstate
to, čo práve povedal pán moderátor, v našom stave máme stále klesajúci počet a ja úplne súhlasím s tými opatreniami, ktoré boli zavedené ako informovanie, nechanie času na rozmyslenie, čo najviac možností donosiť dieťa, hniezda záchrany, okamžitá adopcia po pôrode. Nech sa páči, to sú všetko určite dobré nástroje, a ktoré prispejú k tomu, ako sa nakoniec žena rozhodne, ale celkom určite by som žene z rúk toto rozhodnutie nebral. A keď ste mi povedali, že si mám štyroch bielých mužov nechať, nemôžem. Pretože, nehnevajte sa, to, čo tu teraz páchame my štyria na tom kríži, je rozhodovanie naozaj o situáciách, ktoré si nedokážeme predstaviť. Či už sú to situácie rómskych žien v osadách, preto som povedal štyria bieli muži, ktoré môžu mať 7., 8. dieťa, ktoré nemajú absolútne žiadnu kontrolu nad tým, čo mať budú alebo nie. Vy máte vysokú školu. Vy viete, že o rasizme sa dá rozprávať filozoficky, aj keď ste není černo a nečili ste rasizmu. No to je pravda. Vedeme normálnu diskusiu. To je pravda. Ale ja by som... s nejakými pogromami, aby sme vedeli debatovať o tom, že... Ja by som ale očakával, že v dramaturgii takejto relácie sa opýtate ženy. No, k tomu Poľsku. To existuje, čo hovoríte. Ženy vycestujú napríklad na Slovensku. Máme číslo, že to je asi 1000 žien, ktoré nie Slovenky u nás žiadajú o potrat. Ale pán Palko má pravdu, pretože žiadna významnejšia poľská politická strana nemá program v programe politickom obnovenie potratov. Majú to len tie malé ľavicové strany. Žiadna, keby sa tam diala katastrofa, tak tá téma je predmetom politiky. Ona nie je. Ona je predmetom strany, ako je vaša, okrajovej malej strany. Moja strana je okrajová malá strana. No, ste videli prieskumy v poslednej dobe? Keď prejdete voľbami, tak potom zmením názor. Prieskumy nie sú voľba. Odchádzate od témy teraz. Nie, toto nie je téma. Ja vám poviem čísla. V roku 93 stála v Poľsku, v roku 93 65% Poliakov podporovalo dostupnosť potratov. Proti bolo 30%. V roku 2011 potraty už požadovalo iba 9% ľudí. 85% respondentov je pro-life. Mladé generácie, najviac pro-choice, sú v Poľsku staré generácie z obdobia komunizmu. Mladé generácie sú najviac pro-life. Táto v Poľsku sa nekoná žiadna katastrofa. Dajme priestor. Môžeme ešte k tomu dobral. Takto. Potom už dáme priestor našim divákom, ktorí sú v štúdiu. Nechcem vám do toho skákať, ale čas je neúprosný. Touto floskulou to premostujem. Ideálne ale nech sa páči. No. Dobre. Prvýkrát som poznámku o bielých mužoch akože vzal ako žartom a reagoval som žartom, ale teraz už druhýkrát už to je trošku trapné. Proste už nechajte farbu našej pleti, poprosím vás, pán poslanec. No a teraz, argument, že došlo k potratovej turistike, predsa nie je žiadny argument proti zrušeniu potratov. No a čo má byť? Však nie všetky ženy, ktoré by boli chceli ísť na potrat, tak akože potom idú, keď tejto je zakázané na potratovú turistiku inde. Ako to niektoré. Ako to no pretože to štatisticky nesedí. Nesedí, však Slovensko je k tým najbližšie, však to by museli ďaleko viac tých poliek chodiť do zahraničia. A tie čierne a potraty to máte vyzmerané? Ako ale teraz viete, už skáčete z potratovej turistiky, teraz na čierne potraty. Tie dve veci unikáte sú od jednej témy, vždy, keď ste už trošku zatlačili nejaké iné témy. O týchto veciach som hovoril to naraz. To nie je žiadny argument proti potratovej turistike. Je to tak, jak to povedal pán kolega Daniška. Proste zákon je veľký učiteľ. Keď potraty povoluje, no tak je veľa potratov. Ani toto neplatí, a keď zákon sa stane ako z veľkého učiteľa, keď sa stane veľký dobrý učiteľ, no tak tie ženy a celá spoločnosť si uvedomí, naozaj však bolo to zlo a to zlo teraz je preč. Je to iná téma. Máte to od antiky, ale musíme to pravdu zobjektivizovať. Poľskú téma nastoliť takú situáciu, ako vy obhajujete, nie je absolútne žiadna téma. Na to zatiaľ, nikto ani len nepomyslí. Zatiaľ, ohýba sa tam právny nebude. Štát, ohýba sa tam právny no. Štát, ničí sa demokracia, veľa vecí. Ale no tak. Poľsko nie je téma tejto hlasy. Hlas iné veci. Ľudu, no. Hlas Boží. Tak skúsme dať... Táto relácia je kontaktná. Čiže hlas tu majú aj ženy. Ale hlas tu majú všetci diváci, nielen ženy. No, a vidím tu na pani, že sa hlási. Môžeme sa dohodnúť, že sa hlásite, že? Ospravedlňujem sa za túto vetu. Nech sa páči otázka. Ja som rada, že tak najprv poviem na úvod, že pracujeme tu s nejakými faktami, ktoré nemáme nejako podložené, však pán Palko, hlavne teda tie potraty a tak ďalej, tie ilegálne, keď neviem, či vy ste pri nich boli, dejú sa.
Druhá vec, som rada, že ste spomenuli komunistický režim, pretože práve Jan Plojhard, čo bol kňaz kolaborujúci s režimom, bol ten minister zdravotníctva, vďaka ktorému sa otvoril zákon na interrupcie a neskôr to bol kňaz Jan Zabak, vďaka ktorému sa tento zákon zliberalizoval a KDH doteraz nepovedalo ani obyčajné prepačte tejto spoločnosti. Z toho exkomunikovaný bol iba Plojhard, čiže či by ste mohli na túto tému niečo? Už pred rokmi som napísal knihu Levy prichádzajú, kde hovorím vlastne o tom, že jak komunistická moc presadzovala potraty a napísal som, že to bol jeden z najťažších úderov, ktoré komunisti urobili voči katolíckej cirkvi, že dokázali nájsť v jej radoch kňaza, ktorý bol schopný na tom spolupracovať a nechal sa urobiť ministrom zdravotníctva a ten zákon podpísal. O nich bolo dokonca viacej, však tí všetci sú predmetom, no proste stihla ich veľká hanba. To akože teraz neviem, čo ste vlastne tým chceli povedať. Dávno sme o tom my katolíci písali, že čo dokázali komunisti urobiť s niektorými katolíkmi. KDH sa namiesto, alebo teda vy konzervatívci sa namiesto organizovania takýchto masívnych pochodov nebolo vhodné sa najprv ospravedlniť spoločnosti a vysvetliť túto situáciu. Prosím vás, však to boli, prečo sa my máme ospravedlňovať za niektorých ľudí, ktorí zlyhali a prešli na druhú stranu. Za tých sa máme my ospravedlňovať, čak to úplne absurdné. A vôbec nehnevajte sa, táto diskusia z vašej strany sa dostala niekde úplne mimo. Ešte k druhej otázke. To je vážny problém, tak treba sa ním zaoberať a nie takýmito úplnými podružnosťami, ktoré ste ani vôbec nepochopili. To je to vždy o ľuďoch a toto boli ľudia, ktorí boli kňazi rímskokatolícky. Ale druhá vec... Dávno pred nimi sme povedali mnohí vrátane mňa, že bola to riadna hanba. Aj tak sa s tým dá vysporiadať, ale druhá vec, vy keď ste boli minister vnútra, tiež tu hovoríte o bielých mužoch, tak v podstate, keď som si pozerala štatistiky, koľko utečencov žiadalo o azyl a koľkým bol skutočne udelený, tak za vášho pôsobenia ich bolo veľmi málo. Či ako človek, ktorý chce chrániť život, ste brali na zreteľ aj tú ťažkú situáciu možno týchto utečencov? Toto nie je téma diskusie, ale krátko, ak sa dá... Prečo by som nereagoval? Áno, ako minister som navštevoval azylové zariadenia v správe ministerstva vnútra Slovenskej republiky, aby som zisťoval, že ako tí ľudia žijú, ako sa im darí, či sa môžu dobre vyspať, nasýtiť a osprchovať a tak oddychnúť a tak ďalej a tak ďalej. No ale vy tak všeobecne, ako si ich staviate, ako vyvolávate nejaké podozrenie voči azylovému systému, ktorý v Slovenskej republike je, ale žiadne konkrétne prípady, že niečo by sa dialo akože zlé, to neuvádzate. Však som sa naozaj staral a zistoval som, aká tá situácia je. Ďakujem. Pozrite sa. Máme tu 20 minútu. 90% ľudí, ktorí o ten azyl požiadali, si prišli iba oddychnúť a potom odišli, keďže žili tam v tých zradeniach v otvorenom režime. Nikdy neboli za mrežami. Proste odišli. Odišli na západ, lebo to bolo pre nich zaujímavé. Aby sme potešili pána Poliačika, diskusiu ešte rodovo vyvážime. Vidím, že sa hlási aj jeden mladý účastník, tak nech sa páči, ďalšia otázka. Ďakujem pekne za priestor. Ja mám otázku na pána poslanca Poliačika. A síce vieme, že v mnohých krajinách, kde sú potraty dovolené, príde, či už rozprávame, či sú to už deti alebo plody, akokoľvek to nazveme, tie plody alebo deti, ktoré sú potratené, sú často, povedzme, z určitého typu, hej? Vieme, že často sú to dievčatka, alebo teda plody ženského rodu. Vieme, že v iných krajinách zase sú to často plody, ktorým hrozí, že keď sa to dieťa narodí, tak budú postihnuté, hej? Povedzme, často sa týka tých, ktorí majú diagnostikovaný Downov syndrom. A nemyslíte, že toto je taká tragédia, že ako spoločnosť sa prostredníctvom potratovej legislatívy ochudobňujeme o dávniko a o dievčatá a dievčatka a v krajinách ako India alebo Čína hovoríme o tom, že chýbajú celé generácie žien a každý z nás, kto je na Slovensku niekedy stretol niekoho, kto má Downov syndrom, vie, že títo ľudia sú obohatením pre našu spoločnosť. A tak moja otázka na vás je, že ako liberál, chceli by ste sa postaviť za slobodu žien a respektíve za slobodu tých, ktorí sú postihnutí? Nemali by sme sa skôr snažiť o začlenenie týchto ľudí do spoločnosti? Ďakujem. Pozrite, ja som bol v situácii, kedy na základe jedného testu pri tehotenstve mojej manželky hrozilo, že budeme mať dieťa s Downovým syndromom pri pomere 1:8. A keď sme si to dali pretestovať znovu, tak to bolo 1:2. Verte mi, nie je to ľahká situácia. A ja, napriek tomu, že som ani na chvíľku nerozmýšľal nad tým, že by sme si to dieťa dali zobrať,
by som nechcel do tohto rozhodovania pustiť štát. Chcem, aby bolo na nás. Štát nám má povedať, že o to dieťa bude postarané, ak sa to skončí naozaj zle a nebudeme schopní to zvládnuť. Štát má povedať v Indii alebo v Číne, že nie je rozumné zbavovať sa dievčat a vytvoriť taký sociálny systém, aby rovnako dievčatá ako chlapci v každej situácii mali šancu na dôstojný, dobrý život, vzdelanie a vychovávanie svojej vlastnej rodiny. Úplne s vami súhlasím. Ale to nehovorí nič o tom, že by sme ženám zobrali právo rozhodovať sa o tom, že či to dieťa donosia alebo nie. Ďakujem veľmi pekne. Vstúpime do druhého kola. Ja myslím, že ti práve nabil. Že ti práve nabil na druhé kolo. Presne tak. A preto to premosťujem. A téza, ktorá hovorí o tom, alebo sa všeobecne prijíma, že prečo právo matky stojí nad právom dieťaťa. A stojí. Obrním sa citátom kardinála Duku, ktorý hovorí, že dieťa v lone matky, v lone ženy, už nie je ženou. Je svojbytnou, samostatnou bytosťou. Akékoľvek diskusie pri tom zvádzame. Čo vy na to, páni? K tomu máme na Slovensku pomerne dobre napísaný judikát Ústavného súdu, ktorý netvrdí to, čo ste vy práve teraz povedali. On nehovorí, že právo ženy na kontrolu nad svojim vlastným telom je nadradené právu dieťaťa na život. Ten judikát hovorí, že tieto dve práva sú rovnocenné a že ak máme nejakým spôsobom rozhodnúť, kedy a ktoré budeme brať za prioritné, tak sa to dá spraviť na základe, dajme tomu, nejakých vedeckých poznatkov, na základe bežného priebehu tehotenstva, kedy sa žena vôbec dozvedá o tom, že je tehotná, kedy s tým dokáže ešte nejakým spôsobom sa zžívať. A že musíme určiť arbitrárnu hranicu, pri ktorej jedno rovnocenné právo začne mať v legislatíve vyššiu prioritu ako to druhé. A teda v našom legislatívnom systéme právo dieťaťa na život začína mať vyššiu prioritu ako právo ženy na kontrolu nad svojím vlastným telom vo veku 12 týždňov toho plodu. Počkajte, ale on hovorí, že to nie je jej vlastné telo. A pointa tej poznámky je, že to nie je ženiné vlastné telo. Že to má inú DNA. Že to samostatný je... človek, ktorý si... A obidvaja viete, že v momente, keď by ste ho odtiaľ vybrali, tak to, ten plod neprežije. To znamená, že je s ním... Čo neznamená, že to je to isté telo? Že je s ním... Že je 90% buniek vo vašom tele má inú DNA ako ľudskú. Ale bez nich nebude fungovať. Počkajte, zase oplávate. No, tak poďme poctivo do toho. Však hovorím, však... No, takže vieme, že dieťa je pevne spojené s telom matky a potrebuje telo matky k tomu, aby prežilo v maternici. Niečo iné. Hej? Inak ocenujem, že hovoríte už o dieťati. To áno. Je to pokrok. Však, ale ja s tým nemám problém. No však, ja s tým nemám predkoľko problém. Ste mali, ale to je fajn, ja to ocením. Ja iba hovorím, že vždy, keď dávame niečo do nejakého porovnania, tak by sme to mali robiť poctivo. A to porovnanie, ktoré Rado Procházka urobil, proste poctivé v jednej veci nebolo. A na tú som chcel poukázať. A teda hovorím, že právo dieťaťa na život, aj nenarodeného, slovenská legislatíva rešpektuje a rešpektuje ho na ústavnej úrovni. A presne takisto rešpektuje právo ženy rozhodovať sa o svojom vlastnom tele, ktorého je to dieťa súčasťou. Pán Pálko, čo vy na to? Je v ňom. Pozrite sa. Ten civilizačný princíp, ktorým som začal a ktorý opäť zopakujem. Nevinné ľudské bytosti sa nesmú zabíjať. Áno? Toto hovorím a tomuto rozumie každý, aj ten najjednoduchší človek, až po najväčších intelektuálov. To je len výsledok sústavnej propagandistickej deformácie myslenia, že sa zavedol tento pojem práva ženy. Viete, on je tak rozporuplný. To sa dá demontovať za niekoľko sekúnd. Skúste. Pozrite sa. No tak skúsim, pán poslanec. Pozrite sa. Lebo keď poviete, že žena má právo o tom rozhodnúť, či život alebo smrť toho dieťaťa, no tak to znamená, že to právo už potom nemá nikto iný. Napríklad otec. Tak je to. No pretože... Si predstavte, že otcovi splodeného dieťaťa poviete, ale ty nemáš absolútne najmenší nárok, aby si zabránil, aby si protestoval proti tomu, keď to splodené dieťa, tá žena, s ktorou si ho splodil, sa rozhodne, že to dieťa zabije.
Toto ste schopní otcovi splodeného dieťaťa povedať? Áno. Lebo stále je ten plod súčasťou tela matky. A no, teda... Tak to je niečo tak kruté. Pozrite sa, niečo ale... tak kruté, pán poslanec. Ja nevravím, že svet je povedať ideálny. Otcovi, ktorý splodil dieťa, ale ty nemáš nárok chrániť, dožadovať sa ochrany života tvojho splodeného dieťaťa. Ale nie na tej úrovni, o ktorej hovorí judikát Ústavného súdu. No však ten judikát Ústavného súdu, viete, čo si o ňom tak môžeme myslieť? Ja je to o povolení zabíjania ľudského života. Nie, je to o rešpekte k ženám, ktoré majú právo rozhodovať o svojich životoch. K tomu to judikátu boli aj dissenti. Nesprávna hierarchia hodnot, pretože najvyššia hodnota je to, najvyšší princíp je ten, že proste nemôžete zabíjať živé ľudské bytosti. No ale teda musím povedať, pán poslanec, že vy ste schopní povedať otcovi, ktorý splodil dieťa, ty nemáš na ochranu tvojho splodeného dieťaťa absolútne žiadne právo. To som nepovedal. Iba ale som toto povedal, ste povedali, jeho, pán jeho poslanec. Účasť v tom procese... Toto ste povedali. Ja som povedal, že jeho účasť v tom kruté. Procese nie je rovnaká je ako účasť matky. Pretože a to je dôkaz toho, že kam až, čo až ideológia dokáže o akej ideológii hovoríte, pán Pálko, prosím vás? O akej ideológii? No o tej vašej. To nie je pravda. To nie je pravda. Otázka. Máme tu rôzne prieskumy. Už som rád, že sa tu neotvára také, že muži nutia ženy, lebo podľa tých prieskumov vieme, že tá podpora, či potrat je legitímny alebo nie, medzi mužmi a ženmi rovnaká, že tam nie sú rozdiely medzi mužmi a ženmi. Naopak ale máme viaceré štatistiky, ktoré poukazujú na nátlak mužov voči ženám. Ženy sa sťažujú, ženy, ktoré sú tehotné a idú na potrat, sa sťažujú, že čelia nátlaku z rodinného prostredia a často od svojich mužov, aby na ten potrat išli. Nemení to perspektívu? No, hovorí to o tom, že my ako spoločnosť by sme mali ženu v takejto situácii ochrániť. No. Žena, ktorá chce donosiť dieťa, by sa mala vedieť spoľahnúť na nejakú časť spoločnosti, že jej pomôže to umožniť. Samozrejme, že všetci chceme, aby väčšina detí bolo donosených a narodených. Tam nemáme žiadny spor. A ak existuje nátlak zo strany rodiny alebo otca, ktorý zrazu má slovo, tak by mal vyvážiť nejaký spoločenský inštitút, nejaká inštitúcia, nejaký systém, nejaký proces, tento tlak, tak, aby žene bolo umožnené to dieťa. Ja len používam vašu logiku, že prečo by ten muž nemal mať to právo, ktoré dávate ženy, ten otec? Lebo však on vlastne chce, ten muž, ktorý robí nátlak na tú ženu, sa de facto domáha toho istého práva, čo má tá žena. Rozhodnúť. A Ježiš, nerozumiete tomu, že proste v tej maternici je niečo unikátne, čo sa na toho muža nedá preniesť? Je to stále súčasť jedného živého organizmu. Nerozumiete, že pritom boli dvaja? Ja pamätám si to, pán Daniška. Tak. Pamätám si to a veľmi živo a veľmi dobre viem, akým spôsobom deti prichádzajú na tento svet, ale v momente, keď sa ten akt skončí a to dieťa je počaté, tak sa stáva súčasťou maternice, ktorá je v ženskom tele. No ono je to tak v praxi s tým právom ženy, teraz sme vlastne k tomu došli, že ono to znie niekedy pekne, ale v praxi to funguje presne naopak, že keď poviete, že je to právo ženy rozhodnúť o tom živote, no tak za toto sú vďační všetci muži, povedal by som takéhoto predátorského charakteru, ktorým ide iba o to, že teda užiť si. Lebo taký muž potom povie, tak ak je to tvoje právo, tak je to aj tvoja povinnosť, tak staraj sa. Ale to je znamená, demagogia. V skutočnosti. To je demagogia z jeho strany. To je prax. Takto to totiž to v živote chodí. Ale preto keď hovorím... poviete žene, že je to tvoje právo, tak v skutočnosti pripravujete na to, že v ťažkej situácii sa ocitne osamelá. Pretože tá časť verejnosti, najmä tej mužskej, ktorá vám uverí, no tak potom bude hovoriť, no tak je to jej právo, nemajte tak aj povinnosť to riešiť toto problém. To je naozaj demagogia a nie je úplne férová. To je život, tak toto chodí. No, o živote sa môžeme rozprávať v momente, keď pôjdeme na úroveň tej ženy, ktorá sa rozhoduje, čo bude so svojím životom robiť. Ale presne, čo som pred chvíľkou povedal, pán Pálko, ak máme nástroje, ktoré vedia tejto žene pomôcť, tak úplne všetci štyria sa tu zhodneme aj s celým obecenstvom celkom zjavne, že tie treba využívať. To znamená, že keď sa nejaký chrapuň dostane do situácie, že sa zbavuje zodpovednosti za svoje konanie, tak tam má byť domov pre opustené matky, má tam byť sociálny systém, ktorý jej dá dávku, má tam byť spôsob, ako sa jej pomôže napríklad už popri staraní sa o dieťa pracovať, má tam byť systém, ktorý jej zabezpečí život. Ja chápem, že vy považujete potrat za zlý. Samozrejme, že ho považujem za zlý. Prečo, prosím vás? Nikto zdravý podľa mňa potrat nemôže
považovať za dobro. No ale počkajte, keď je to zlo, v čom je to zlo toho potratu? Rozviete to. No, presne v tom, že sa ukončí potenciálny ľudský život. To však tam nepotrebujeme hľadať zhodu. Počkajte, čiže on ten ľudský život, keďže sa ukončuje, tak už sme vo fáze ľudského života, že to je ľudský život. Ale veď tam nemáme problém akože sa zhodnúť. Cítim pokrok od vás, lebo sme prestali hovoriť o stavtovcoch. Ja u vás necítim, pán Daniška, ale to už roky. Smerujte ku mne, čiže to... Každý máme svoje limity. Dajme teraz priestor. Bavíme sa o zabíjaní detí. Bavíme sa o ukončení života ľudského plodu. Ach, ako ste to pekne povedali. Dobre, tak teraz vás prerušujem a dajme priestor našim divákom. Sú tu otázky. Nech sa viacerí. Ja by som opäť využil, v mojom výhľade vidím dámu, ale... Máme tu, tak... Dobrým prajem. Moje meno je Michal Rehák. Chcel by som sa opýtať pána poslanca Poliačika. Vy ste v podstate... Mám taký dojem, že celú tú reláciu sa v podstate vraciame k tomu prvému bodu, keď ste v začiatku povedali, že život toho ľudského plodu v tých prvých dňoch je ako zhluk buniek akéhokoľvek iného stavovca. A teraz... To som nepovedal. Ak chcete pokračovať v tomto, tak potom sa bavíte so slameným panikom, lebo toto ja som nepovedal. Mne ide práve o toto, že... Mám pocit, že práve pred minútkou sme sa dostali k tomu, že ide o ľudský život. A teda otázka znie, že ak ste včera boli tým, kým ste dnes, a ak vaša máma na fotografii povie, že toto malé dieťatko, že to ste vy, a predpokladám, že sa s tým identifikujete, kde je tá hranica, odkedy ste to vy a kedy ste to ešte neboli vy? Ďakujem. Ja to rozvediem, lebo my sme civilizácia rozumu, západ, sme civilizácia, ktorá cení rozum, oceňuje rozum a vedu. To veľmi si vážim od vás, pán Daniška. My sa zhodneme na veľa veciach. Stačí jeden opticky. Zrazu osvietenstvo. Ale je tu jeden problém, lebo ochrana života v rôznych krajinách je od rôznej fázy. Švédi ju majú inak ako my, Angličania inak ako Rakúšania. Nevyrušuje vás, že tak... osvietenské spoločnosti, ako sú európske spoločnosti, definujú život úplne každá inak? Alebo mnohé inak? Aj smrť definujeme každý inak. A tiež ma to nevyrušuje, pretože to, čo som povedal na začiatku, pri tom judikáte Ústavného súdu, tak tam je jasne povedané, že tá hranica je arbitrárna na základe najlepšieho možného uváženia ľudí, ktorí ju robia. A tým pádom u nás niekde to môže byť 9 týždňov, niekde to môže byť 12, niekde to môže byť iný čas. A je to na najlepšom uvážení, pretože sa tým nezmýva jedno z tých práv. Ono sa nedostáva na inú kola. Nie. Ono sa v nejakom čase jedno začne nadraďovať na druhé. Podstatou toho procházkového textu je, že tých prvých 12 týždňov je akýkoľvek dôvod na to, aby ten plod bol chránený menej ako ten pes. Akýkoľvek dôvod. Chrípka ženy, hocičo, bezdôvodne. Akýkoľvek dôvod. To právo je nula. Jej zodpovedné rozhodnutie. No. Ja myslím, že táto otázka, ktorú pán redaktor Daniška otvoril, že teda tie zákony naznačujú, že ako keby v rôznych krajinách ako vznikol život v iných obdobiach tehotenstva. Ale to ten zákon nehovorí. Hovorím, že podľa mňa aj to už pase. V tom sa zhodujeme. Proste to už je trošku pase, lebo aj pán poslanec Poliačik vlastne povedal, že jedná sa o deti, ktoré sú teda potratené. A tak pozrite sa, v Amerike tá prax je taká brutálna, že tam sa robia tie potraty v podstate až do 9. mesiaca. Hej, to znamená, tam ten potratár zabije takéto veľké dieťa. Som videl interviu úplne čerstvé pred pár dňami. Redaktorka BBC robila rozhovor s jedným takýmto lekárom, čo vykonáva potraty. Volá sa Leroy Carhart. A on suverene používal, tak aké tie procedúry popisoval, používal slovo dieťa. A tá redaktorka sa ho teraz spýtala, že teda, akože, veď vy nepoužívate slovo fetus, vy hovoríte, že to je dieťa. Je to dieťa? A on povedal, že áno. A vám, akože, vám nevadí, že proste zabíjate deti, ktoré sú už takéto? A on povedal, že nie. Pokiaľ je to v tele matky, tak nie. To znamená, že...
tá v porovnaní so situáciou spred pár desaťročí, keď veľmi znelo to, že my presne nevieme, kedy ten život začína a tak ďalej, že to už ako keby bolo, aspoň v Amerike, už to je proste pasé. Oni vedia a hovoria, že zabíjajú deti. No, tam sme dospeli. Využijeme priestor ešte na ďalšiu otázku. Myslím, že chvíľku musíte počkať na mikrofón, zdvihnúť ruku a nech sa páči. Dobrý deň, ja sa volám Hana. A chcela by som nadviazať na ten aspekt civilizácie. Viackrát sa tu spomenulo slovo civilizácia a takisto by som chcela nadviazať na kolegu z publika, ktorý spomínal interrupcie v Číne a v Indii. Ja sama som žila v Indii, aj som sa tejto téme venovala. Tam ide trošku o taký kultúrny aspekt, že politika, že prvé dieťa musí byť chlapec a v Číne dokonca bola politika jedného dieťaťa. Takže to trošku, aj keď v tej Indii to bolo oficiálne zakázané, robilo sa to tam, pretože ten tzv. Kastovný systém, ktorý bol zakázaný v 47. roku, stále existuje. Takže to je trošku úplne iná téma. Ale vráťme sa teda k tomu civilizačnému aspektu. Pán Pálko, nemyslíte si, že civilizácia rastie vtedy, keď sa poučí na svojich chybách? Pretože tie interrupcie tu existovali odjak živa, bohužiaľ. A nikto si nemyslí, že to je dobrá vec, ale proste tým, že zavrieme oči, tak problém neprestane existovať. Oni tu existovali, tie interrupcie v dávnych vekoch, takisto moja stará mama, ktorá by mala 123 rokov a mali rodinného lekára v 20-30 rokoch, vravela, že tie interrupcie robil v rodinách, kde proste už nedokázali mať viacej deti. Za socializmu to tiež existovalo, ale už to robili ľudia. Ale vtedy to bolo ešte horšie ako teraz, áno, pretože myslím, boli komisie, kde tú ženu, v podstate žena išla pred komisiu, kde bola urážaná a takýmto spôsobom to bolo nedôstojné. Tak si nemyslíte, že a ja si myslím, že to je krajné riešenie, ale bohužiaľ áno, pán Pálko, situácie, názor, ak by ste mohli reagovať. Tá žena nevie inakšie rozhodnúť, alebo nemá inú možnosť. Vaša argumentácia je argumentáciou vlastne v prospektu, aby sa z trestného zákona vypustil trestný čin vraždy, lebo aj tak sú vrahovia vraždia napriek tomu, že to je zakázané a trestané. Že? Čiže tam je nejaká logická chyba v tom, čo hovoríte. Pozrite sa, isté, že ja tie interrupcie boli a vykonávali sa nelegálne. Ten problém je v tom, že keď nebude diskusia o potratoch, a keď to bude legálne a nebude sa o tom ani diskutovať, nebude prolé hnutie, ktoré proti tomu bojuje, tak sa stane presne to, že ten potrat vôbec nebude krajná záležitosť. Bude to forma antikoncepcie, ako to v mnohých krajinách bolo. V takých 50-tých, 60-tých rokoch, aj u nás, aj v Sovietskom zväze. A teraz to stále v Rusku, potrat, ale tie ženy chodili na potraty, ale klesajú. Úplne bežne. Klesajú. Čiže stane sa z toho naprosto, zo zabíjania detí sa stane stala naprosto banálna záležitosť. A teraz, tam je aj rozdiel, viete, že či je trestný čin vraždy trestným činom, a teda vrahovia sa boja, akože len tak zabíjať, pretože stihne ťažký trest. A je rozdiel, keby tu bol vyhlásená voľná sezóna, zabíjajte sa, ak chcete. V histórii americkej legalizácie potratov kľúčovú úlohu zohral doktor Nathanson, ktorý bol známy potratár a proste vykonal s vlastnými rukami tisíce potratov. On, keď potom pokročila veda diagnostická, on videl tie ultrazvukové zábery, tak on sa proste otočil. On sa stal pro-life človekom. A potom podal aj svedectvo o tom, že ako to pro-choice hnutie vlastne klamalo, čo sa týka čísel akože nelegálnych potratov. Jak si vymýšľali tie vysoké čísla, aby presviedčali tú americkú verejnosť prospech potratov. To znamená, to je o tejto propagande, ktorá je akože pro-choice, o tejto sme tu ešte nehovorili. A o tom by sa malo tiež hovoriť. Ale ďakujem. Vieme, že tie potraty klesajú u nás, takže to nemôže. Vieme. Chvála Bohu, ale to ešte nie je v poriadku. Legislatíve, ktorá je.
ašpirujete, aby sme vás na budúce pozvali za stôl. Bude to tak, ale teraz poprosím, aby sme prešli k poslednej téme. Ja mám inak veľmi rád, aj keď môžem, takže absurdné riešenia. A včera som práve počul o dôveryhodnosti súdnictva na Slovensku, že ak ľudia dôverujú, nedôverujú, ak by boli nejaké komisie, ktoré budú rozhodovať o tom, či žena môže podstúpiť umelé prerušenie tehotenstva. Myslím, že by to mohol byť pozitívny jav, lebo kým by tá komisia rozhodla, dieťa by malo 5 rokov. Prepáčte, že to takto odľahčujem, ale hovoríme o veľmi ťažkej téme, o bolestnej téme, ktorá sa dotýka. Ale tak tá otázka možno na záver. Bolo by možné zakázať potraty a prečo ktokoľvek, kto sa aj sofistikovaným spôsobom dá na stranu pro-life, býva označovaný za extrémistu, za fašistu? Tak kde je tá pravda? Ja to ešte posuniem malinko, lebo my tu máme vlastne skúsenosť s tými pochodmi, ktorí bude aj teraz v septembri, že tá mediálna odozva tých pochodov je, že toto nie sú radikáli. To sú usmiatí ľudia, ktorí robia strašne veľa sociálnej práce, ktorí chcú chrániť nenarodený život. Na druhej strane tu máme čerstvú pred rokom diskusiu o tom, keď takýto zákon, poľský model zákona predložila Kotlebová strana a Kotleba je radikál. Je to Kotlebová téma, alebo je to téma tých usmiatých, dobrých ľudí, ktorí robia tú sociálnu prácu? Kotleba je v mnohých ohľadoch radikál, ale nie v tom, že predložil tento zákon. To je štandardný zákon, ako prešiel v Poľsku a verejnosť to prijala. A zákon sa stal dobrým učiteľom a ľudský život je tam podstatne výraznejšie chránený. Keby ste sedeli, pán Pálko, vtedy v parlamente, tak za to dvihnete ruku? No samozrejme. Samozrejme. Ráda. Prosím vás. Isté, že by som aj povedal, že je to otázka, že aká bola motivácia. Aká bola motivácia tých poslancov, ktorí to... Motivácia bola veľmi jednoduchá. Legitimizovať svoju vlastnú existenciu. Ale samotný obsah toho návrhu je proste dobrý. No ale treba sa veci, pozerať na to, kto dobré veci išiel, pán Pálko. Počkajte, a keď Kotleba, návrhne nedôveru premiérovi, vy nebudete hlasovať. Ani s Kotlebom nehlasujete, keď je nedôvera voči vláde. Nikdy. Nie. Kotlebom nehlasujete ani za pád vlády ako opozičný politik. On môže hlasovať s nami, s tým nemám problém. Nemám problém. Ja vedomie a svedomie fašistického poslanca nemám ako ovplyvniť, ale za návrhy Kotlebovej strany, zákonov, procedurálne, akékoľvek, nedvihnem ruku. Vždycky sa zaprezentujem a nedotýkam sa toho. A jediný, je na to veľmi dobrý dôvod. Jednoducho nemôžeme pripustiť stav, kedy fašistická strana diktuje témy tomuto štátu. A ja sa čudujem týmto pohľadom, že vôbec niekto má potrebu... Jak ste dospeli k tomu, že nám diktujú témy? Pretože no, v momente, keď pri akomkoľvek zákone aj ľudia, ktorí sú extrémne pro-life alebo konzervatívne naladení, nepovedia, že táto téma nesmie byť na stole za predpokladu, že s ňou prichádzajú fašisti, tak niečo robíme zásadne zle. Zvlášť v krajine, kde sme mali fašistického prezidenta, katolického kňaza. Proste toto je niečo, kde by jednoducho mala byť čiara, cez ktorú sa nejde. A ja som to vtedy povedal veľmi jasne kolegom v parlamente. Ak chcete s tou témou legitímne prísť, kto si myslíte, že vymyslel ten procedurálny návrh, že sa o Kotlebovi nebude hlasovať? Ja som povedal, buď ho dajte vy, alebo ho dám ja. A nakoniec sa ho chytil pán poslanec Blanár a chvála Bohu to prešlo. Dajte si pozor, že keď uplatnite túto taktiku... Neviem, či to je relevantné tieto veci, že už veľakrát bol v parlamente zákon o teda ochrane života za tých 30 rokov. Ale preto som sa vás pýtal priamo na fašistického vodcu Mariana Kotlebu, ktorý prichádza za zákonom, lebo zjavne niekde vo vašej hlave je zle nakreslená čiara, pán Pálko. Zle nakreslená prosím čiara. Vás, prosím vás, s týmto typom politiky, ktorý predstavuje Kotleba, som sa zrážal 10 ročia. Mám v tom podstatne väčšie skúsenosti ako vy, pán poslanec. No takže to fungujú. Nepoučujte. Nefungujú. Ale keď navrhne zákon na ochranu života, tak samozrejme, že za to zahlasujem. No, samozrejme, že za to zahlasujem. A tým pádom sa necháte sa zneužiť, ale zneužiť. Na legitimizáciu fašistov na Slovensku. Nechať sa zneužiť na to, že chránim život, no tak to, čo za zneužite, to je problém je možno inde, že prečo s tým prichádzajú fašisti? Prečo niečo rozumné nedajú normálni ľudia. A však oni s tým prichádzajú aj tí normálni. Tak prichádzajú. Včera to premiér teda poslanec Fico stiahol. Možno je dôvod ten, že stav je dobrý.
že stav, ako máme nastavený, je dobrý. Počkajte, chodíte po vode, lebo však aj... tí ostatní predkladajú, Vašečka predložil zákon. Čiže to není tak, že iní nepredkladajú. Predkladajú... KDH, ktorý som bol členom, po vode chodil niekto iný, ale... dvakrát predkladalo taký zákon. No, ale dôvod, prečo skúste to pripustiť, že dôvod, prečo sa to nemení, je, že ten stav je dobrý. Že sú rešpektované práva žien, že majú možnosť sa rozhodovať, že majú možnosť dieťa donosiť a dať ho do hniezda záchrany, alebo ho majú možnosť donosiť a adoptovať, alebo keď už nenájdu inú možnosť, majú právo na potrat. Nešlapte si po jazyku, sám ste pred chvíľkou hovorili, že ten potrat je zlý. Potrat je zlý. Čiže potrat je zlý. Nehovorte, že stav je dobrý, keď potrat je zlý, lebo... Tam nie, a Ježiš, veď sa nerozhodujeme sa vždy iba medzi dobrami. Veď to viete. Však o tom práve... Rozhodujeme sa niekedy medzi väčším a menším zlom. A ja tvrdím, že štátny zásah do rozhodnutia ženy je väčšie zlo, ako to, že sa ona rozhodne ísť pre potrat. Pozrite sa, ale vie, ten štát tam hrá úlohu tak či tak. Buď to legislatívne, že to zakáže a stanoví sankcie za umelý potrat. Alebo teda, keď to je legálne, no, tak to robí štátne zdravotníctvo, vykonáva všetky tieto veci a platia to daňoví poplatníci, že ten štát je tam tak či tak. Čiže tento argument o tom o úlohe štátu, ten celkom nesedí. Tam ide o to, že či ten štát chráni ten život, alebo ide proti nemu. Už som vám pripravený poďakovať, ale hlási sa ešte jedna pani a robí to tak náruživo, že dostane otázku. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Hlási sa aj pán, teda ešte vytrvalšie ako ja. Ale keďže si myslím, že je to viac téma žien ako mužov, pán Pálko v každom prípade. A ďakujem za priestor. Ja som jednak sociálny pracovník, jednak som mamička mladá, pretože moje dieťa má 2 roky a niečo. A prešla som si naozaj všetkým možným. Chcem len podotknúť to, že veľmi ťažko sa to tu počúva, hlavne tým, že my sme ženy, rozprávate vy muži. Myslím si, že by mi to mamičky tuto sú viacere potvrdili. Je to naozaj veľmi náročné počúvať vás, ako hovoríte o nás. S niektorými názormi sa stotožňujem ja osobne aj na jednej strane, a teda hlavne na druhej, ale nehovorilo sa tu napríklad o ženách, ktoré boli znásilnené. Hej? Napríklad. Chcem len podotknúť, že ak hovoríme o tejto téme, bolo by veľmi dobré prizvať k stolu ženy, pretože ich sa to naozaj bytostne týka. A naozaj sú muži, a ja som tiež v situácii, kedy dávam priestor tej druhej polovičke, aby sa vyjadrovala, ale naozaj sa nesmie vyjadrovať viac ako ja, pretože je o moje telo, o môj život. A akokoľvek by sme sa na to pozerali, jednoducho tá žena sa o to dieťa musí starať viac v každom ohľade. Proste je viac tým dieťaťom spätá, tak ďalej žilo so mňou 9 mesiacov. Proste je to úplne niečo iné, ako prežíva ten muž. Ale myslím si, že aj muži v tomto dostávajú dosť veľké slovo, ale naozaj treba dávať viac na to, čo cítia ženy a prečo sa tak rozhodujú. Ale určite by tie potraty boli v nižšom meradle, pokiaľ by sa štát viac staral. Lebo v dnešnej dobe je veľa mamičiek, ktoré musia túto situáciu zvládať same a zvládajú ju veľmi ťažko. Naozaj zostávajú bez tých mužov. Takže ja ani nemám tak veľmi, že otázku, ale skôr takú pripomienku. A ja by som teda za seba bola veľmi vďačná, keby dostávali priestor v tejto téme, hlavne ženy. A stále teda nerozumiem, prečo ste tu 4 muži, páni. Prepáčte, ale so všetkou úctou. A myslím, že toto je... A myslím, že toto je veľmi pekná myšlienka na záver, pretože už dokonca máme nejaké 2 minúty. Tak Jarku, poprosil by som ťa, aby si to zhrnul nejako. Dobrá úloha, Štefan. Navrhujem zhrnutie, že sa poďakujem našim hosťom za diskusiu. Ďakujem pánovi poslancovi Poliačikovi za to, že prišiel diskutovať. A aj neobhajiteľné. Ďakujem pánovi Vladimirovi Pálkovi. Neodpustíte si to. A tak, keď už mám mikrofón, a vy by ste si to odpustili. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem vám obidvom za diskusiu. Ďakujem divákom za otázky a aj komentáre. Určite príďte aj na budúce, ale to už má hovoriť Štefan. Takéto staré pravidlo, ak chce človek dať váhu svojim slovám, je dobre sa obrniť nejakým citátom. Ženy v zúfalej situácii, ktoré sa rozhodnú podstúpiť interrupciu, tak sú tam sociálne, rodinné, ekonomické dôvody a je to vždy ťažké. Vedia to prívrženci pro-life aj pro-choice. Nikto to nerobí. Z roztopaše sú to rozhodnutia v beznádeji, v ťažkej situácii. Anton Strelec hovoril krásnu vetu. Otázka prijatia dieťaťa
nie je otázkou ekonomickou, je to otázkou lásky. Ja by som myslím, že v tejto diskusii prial všetkým, aby sme mali viacej lásky, či aj my, muži, k ženám, ale aj ženy k nám. A myslím, že toto posolstvo by sme si mohli nechať aj do ďalších vydaní Relácie do kríža. Dovidenia, pekný večer. Ďakujem. Dovidenia.